to všetko od hôr. Hraje ročka moja, otvorže mi otvor. Hraje ročka moja, otvorže mi otvor. Otvárajte bránu, bránu malovanú. Otvárajte bránu, tú bráničku vašu, ženích zve nevestu k svetému sobášu. Ženích zve nevestu k svetému sobášu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Veľa vážení hostia svadobní, rodičia, príbuzní, priatelia a známi. Vy všetci, ktorí ste na túto svadbu boli pozvaní. Ako starejší tejto svadby mám tu česť a zároveň milú povinnosť vás všetkých na tejto svadbe privítovať, srdečne vás pozdravovať a zároveň o pozornosti chvíľočku vašej vás požadovať. Zároveň mi dovolte s radosťou vám oznámiť, že dnešným dňom tento mladý muž rozhodol sa doterajší nádherný stav svoj mládenecký zameniť za zaiste ešte krajší a blaženejší stav manželský. To všetko udialo sa iba preto, lebo srdiečko jeho láskou opantala dievčina v tomto dome prebývajúca. A tak sme nemeškali, na cestu sme sa vydali, aby sme nevestu pre neho vypýtali. Do domu tohto prišli sme, aby sme všetkým v ňom prebývajúcim hojnosť zdravia, šťastia, lásky a spokojnosti zavinšovať mohli. Zároveň sa vám ospravedlňujeme, ak sme snáď prach príbytku vášho náhle a neočakávane prekročiť ráčil. Je ale medzi nami tento mladý muž, ktorý nás sem z čistej lásky k dievčine v tomto dome prebývajúcej priviesť ráčil, a vraj neodíde, kým si ju k oltáru neodvedie, aby tam pred Bohom a pred nami svadobnými hostiami svoj osud s jej osudom spojiť mohol. Verím, milí rodičia nevesty, najmä vy, svadobná mama, že ste porozumeli rečiam mojim. A preto vás prosím, aby ste devu už spomínanú pred naše zraky predviesť ráčili. Popozerajte sa do niektorej izby, či tam náhodou nejaká nevesta na sobáš nečaká. A ty, milý ženich, dávaj dobrý pozor, lebo bývajú také zvyky, že nevždy na prvý raz dajú tú pravú. Neskovávajú. No moja otázka by teraz mala znieť, a ona aj bude tak nasledovať, že či je to ona, či je to tá pravá, ale tá otázka je skoro zbytočná, pretože úsmevy na tvárach obidvoch vás prezradili, že naozaj patríte k sebe. Ale pre istotu a pre poriadok. Je to ona, Peťko, berieme ju? Áno, berieme. No berieme. Až nám ju dajú, ešte nám ju nedali. No. Za milé vaše privítanie vám pekne ďakujeme. Však neprišli sme z vôle svojej, ale z vôle ženíchovej. On nám kázal kliesniť cestu, kam máme ísť po nevestu. K tomu domu prichádzame, svoju žiadosť predkladáme, aby vaša dcéra milá bola s ním dnes sobášená. Či teda, milí rodičia nevesty, súhlasíte s týmto našim návrhom? Áno. Áno. Veľmi pekne vám ďakujem. Milá naša nevestička, v týchto našich zemepisných šírkach a zemepisných dĺžkach taký dobrý zvyk býva, že všetci tí, čo sú na svadbu pozvaní, bývajú aj pierkami vyzdobení. Ako si zaiste všimla, jeden z tých, ktorý ešte nemá svadobné pierko na klope kabáta, je tvoj nastávajúci manžel.
A tak ja ťa teraz prosím, aby si v tejto chvíli to svadobné pierko na klopu jeho kabáta pripla. Trošku sa ti budú ruky triasť, ale to sa každej trasú. No, veď to má natrénované toto. A ty, milý ženích, teraz odovzdaj túto prekrásnu svadobnú kyticu vyvolenej svojho srdca. A keď ju budeš odovzdávať, tak si môžete dať taký zálohový, povedali by sme, že ešte taký snúbenecký, ale skoro už manželský bosk. No. To len aby sme vedeli, či ste to trénovali, vieš. Ale až by ste sa mali hanbiť, zažmúrime oči. Nebolo treba zažmúrovať oči, toto je natrénované dobre. Milí svadobní rodičia, milí svadobní hostia, skôr ako predvediem tento mladý pár pred rodičov a vypýtam pre nich rodičovské požehnanie na cestu, na ktorú sa práve teraz chystajú vykročiť, dovoľte, aby som sa v krátkosti prihovoril aj im samotným. Milý ženích, milý Peťo, najkrajším, najdrahším a najvzácnejším pokladom pre každých rodičov je bez pochyby ich vlastné dieťa. A ja ti dnes menom otca a menom matky jeden takýto poklad odovzdávam so žiadosťou, aby si svoju nastávajúcu manželku vždy miloval a vážil si ju. Aby si jej bol dobrým životným partnerom. Aby ona nielen vo chvíľach lásky, ale aj v tých iných chvíľach a momentoch, ktoré zaiste aj do vášho manželstva prídu, naozaj mohla sa o teba oprieť, mohla sa na teba spoľahnúť a mohla povedať: dobre som si vybrala dobrého životného partnera mám. Bol si doteraz dobrým synom svojich rodičov a ja ťa prosím, preniesť svoju synovskú lásku aj na rodičov svojej nastávajúcej manželky. Ty, milá nevesta, miluj svojho manžela viac ako seba samú. A to nie iba preto, že sa to tak zvykne hovoriť, ale pokús sa vytvoriť z vašej domácnosti, ktorú sa chystáte založiť, to, čomu sa hovorí teplo domova alebo teplo rodinného krbu. Aby nielen tvoj nastávajúci manžel, ale aj všetci ostatní členovia tvojej rodiny radi sa do tvojej domácnosti vracali, aby tam načerpali nových síl pre každý ďalší deň svojho života. Aj teba prosím, zachovávaj v úcte rodičov svojho nastávajúceho manžela. Ak čo i len z polovice, milí snúbenci, splníte to, o čo som vás teraz prosil a žiadal, som presvedčený, že vaše spoločné dni vo vašom manželstve budú prehriaté láskou, šťastím a spokojnosťou, tak ako je slnkom prehriatý tento váš dnešný svadobný deň. Milí rodičia ženícha, milí rodičia nevesty, menom vášho syna a menom vašej dcéry vám dnes chcem poďakovať za všetko, čo ste pre nich urobili. Za všetku tú lásku, ktorou ste ich zahrňali, starostlivosť, opateru, ktorú ste im venovali, od kolísky, od prvého dňa, od prvého zaplakania, na ktoré si svadobné mami zaiste aj dnes spomenuli. Aby ste im dnes odpustili, ak nie vždy všetko urobili práve tak, ako ste si vy prijali a ako ste si vy predstavovali. Nuž doteraz to boli iba deti. A ešte vás prosím, zostaňte im aj naďalej dobrými a starostlivými rodičmi, podajte im pomocnú ruku, dobrú rodičovskú radu, ak ju budú potrebovať, ak vás budú o ňu žiadať a prosiť. A teraz pristúpte k rodičom bližšie. Milý otec, milá mama. Milý otec, milá mama. Ďakujem vám za lásku a výchovu. Ďakujem vám za lásku a výchovu. A prosím vás, udelte mi svoje rodičovské požehnanie. A udelte mi svoje rodičovské požehnanie. Milí svadobní hostia,
A keďže sme už teraz vystrojení a vyzbrojení rodičovským požehnaním na cestu pre náš po chvíľočku už novomanželský pár, zaiste nám nič nebráni, aby sme sa zoradili do radostného svadobného sprievodu a s veselou myslou a náladou odprevadili tento mladý pár tam, kde ich srdcia už dávno túžia byť, pred oltár Pánov, aby sme tam boli svedkami tej krásnej chvíle, keď jeden druhému povedia svoje áno na celý život.